vystupovať v reprezentácii našej krajiny. Myslím si, že tvoje zápasy ostanú nezabudnutelné pre mnohých ľudí na Slovensku, to pušenie do srdca. Mal si veľmi silnú konkurenciu, keď sme sa rozhodovali, koho navrhneme, potom Pavla Nitra a Tomko Švajlen, bývalý futbolový brankár. Je to vlastne diplom Európskeho hnutia Fairplane, ktorý každoročne vyhlasuje Európske hnutie Fairplane pod patronátom Európskych olympijských výborov. Vyhlasuje sa pre kolektív a pre individuálneho člena. A tak ako aj my sme ťažko rozhodovali ako klub Fairplay, tak aj v rámci Európskeho hnutia tam boli zvučné mená. Som to spomínala, že bývalý francúzsky fotbalista Kopa, ale nakoniec zvíťazilo moje odôvodnenie, že keď hovoríme o tom, že príklad pre mladých a pre deti, tak to musí byť mladý športovec, mladý človek, a ktorý skutočne počas celej svojej kariéry vystupoval príkladne a šíril olympijské myšlienky a bude šíriť, dúfam, naďalej aj fairplay myšlienky. Takže všetko najlepšie aj do budúcnosti. A... Dúfam, že ťa môžeme zneužiť a použiť pre naše fairplay. Ja som miloval tímovú súťaž, pretože sme boli strašne dobrá partia a tým, že sme boli dobrá partia, tak som nikdy nehral za seba, ale bojoval som za chalanov, čo viac menej ma nutilo k tomu, aby som podával lepšie výkony a aby som ich nesklamal, lebo som vedel, že všetci mi držia palce a viac menej celý tým pracoval na to, aby ja som hral dobre, čo bolo strašne veľa ľudí, kde pri tých individuálnych súťažiach som väčšinou bol s trénerom iba. Ako neznamená to, že tam by som hral horšie, ale vedel som sa vyhracovať. A druhá vec, že keď som hral doma, tak vedel som, že pre Slovákov a pre slovenských ľudí je to jediná možnosť nás vidieť so svetovými hráčmi. A preto som vždy sa snažil ukázať to, čo som sa naučil a to, čo som v tom tenise dokázal, aby mohli vidieť a predviesť. Takže možno, že potom to tak nejak všetko dohromady sadlo. Ja som vždycky sa vedel na tie zápasy namotivovať a urobiť viac menej aj slovenským ľudom radosť, pretože mnohí majú starosti, mnohí majú trápenia v živote a ten šport je o tom, aby človeka naučil zabudnúť na bežné starosti. A keď sa ešte k tomu vyhrá, tak má obrovskú radosť a ten deň.